Vražda 29-ročného politika, ktorá pripomínala mafiánske praktiky z 90. rokov minulého storočia, nemá ani po vyše 10 rokoch vinníka. Za uloženie výbušniny do auta žiarskeho poslanca súdili bývalého pracovníka muničného skladu. Muž, ktorému hrozilo, že zvyšok života prežije za mrežami, no súdy ho definitívne oslobodili, prehovoril. Reportéri sa pozreli na ďalšie verzie, s ktorými vyšetrovatelia pracovali a stretli sa aj s ľuďmi, ktorí porozprávali o pozadí nájomnej vraždy. To bola výstrela, všetci stali v pozore. Vedeli sme, že to s mestom nemá súvis. To nebolo, že bomba vybuchne, keď tu naštartuje, ako bolo ďalkovo odpálené. Toho si sa báli, príde dcera do školy a povie, tvoj otec je vrah. Ako 27-ročný prvýkrát okúsil regionálnu politiku. V Žiari nad Hronom, takmer 20-tisícovom meste, sa Marek Rakovský stal poslancom. Marek bol kamarátsky človek, usmiatý a úplne normálny, úplne v pohode. Čo bola jeho hlavná agenda? Nemal on nejakú špecifickú agendu. Bol to právnik, ktorý našiel do zastupiteľstva taký ten právny názor na preokovávané veci a ja som si s ním rozumel práve preto, že tiež som právnik. Marek neriešil trestné veci, venoval sa civilno-obchodnému právu. Šéfoval aj tamojšiemu urbáru. Bol som členom výboru. Že zažili ste ho? Áno. A mal nejakých nepriateľov? Vnímali ste niečo pri ňom? Nie. Viete, ja si už nespomínam, ale to nebolo, ak sme sa stretli možno raz za 3 mesiace alebo tak a to nebolo také, že by nejaké náznaky boli. Keď som sa prvýkrát stal primátorom v doplňujúcich voľbách, čiže v júni 2013 roku, ja som s ním ešte v sobotu vlastne na tej mojej ako keby oslave bol. A toto sa myslím stalo pondelok alebo útorok hneď za tým. Nikto si nič nevšimol, že by mal byť s Marekom nejaký problém alebo že by nejak veľmi rozmýšľal nad niečím. Hej. Človek, keď má problémy, tak asi sa nejde zabávať a už to, že aj prišiel, to bolo fajn. 4 dní po primátorovej oslave sa Marek chystal do práce. Bol útorok 2. júla krátko pred 9 hodinou ráno. Odviesť ho mala vtedajšia partnerka, no nakoniec išiel sám vlastným autom. O niekoľko minút na to otriasol mestom výbuch. Ja som prebehol vlastne touto ulicou, zatočil som doľava a vtedy sa ozvala rada. Išiel som na sociálnu poisťovňu a už som vlastne videl iba dým. Určite to vybuchlo, 100%. Zatriaslo sa oknami a to bolo vlastne všetko, čo viem, potom som prišiel sem. Najprv som si myslel, že niečo v areáli základnej školy vybuchlo a až potom mi povedali, že nejaké auto to bolo. Potom mi dali informáciu, že to bol nejaký Passat a nevedeli, koho to bol Passat. To bolo zdesenie pre mňa, hej, že proste preboha, len dúfam, že to nebol Marek, hej, to bola prvá takáto reakcia. To bola výstrela, všetci stali v pozore. Nikto nechodil nikde. Všetci boli postraní. Keď vybuchol Marek Rakovský, tak čo sa tu dialo? Marek to bol nevinne. To nebolo určené jemu. Podľa mňa nie a podľa aj ostatných ľudí to nebolo určené jemu. To bol stýčený prst. Tak viete, zostal som v strese, lebo auta nevybuchujú každý deň, každý rok. Ďalej chcem uvieť, že ten víkend pred výbuchom Mareka Rakovského som bol v Žiari nad Hronom. Ja som telefonoval, ktorý pracuje ako ja som naznačil, že sa niečo chystá na Mareka Rakovského, ale nevedel som presne čo. Čo vám chodilo hlavou, že prečo Marek? Čo som si nevedel ani jednu verziu, že by som si povedal. Viete, že proste však je veľa ľudí, ktorí asi by sa nečudovali, že keby nejak takto skončil, ale u ňoho som si nevedel predstaviť ani len jednu verziu, hej, že prečo. V kúpení som sa umýval, ráno mal som ísť do práce, pred 6 bolo. Počul som, ako buchot, nezvyčajný buchot. Išiel som na kúkátko pozrieť a už som videl len svetlá, chodia hore, dole. Ale už keď sa vrátili druhýkrát hore, tak už som vedel, že už asi to bude horšie vrajím, tak vtedy som otvoril dvere. A vtedy som sa pýtal, ešte som tak zhodnil ruku, reku, prosím vás, dáko vám pomôžem, reku, koho hľadáte? Už keď som zbadal tú fotku, takú veľkú A3, alebo čo mali v sebe, tam tí aktívni operatívci, dva znaky, tak mi vravia, to je on. A v tom som ja ako povedal, keď sa ma opýtal ten jeden v kukle, vraví, že kde býva Paľov. Vravím, to bude asi problém, lebo ja som Paľov a vtedy ma zobrali.
pred 5 rokmi sa Petrovi otočil život na ruby. Spolu s kamarátom Adriánom ich počas akcie Tornádo zatkli ako podozrivých z nájomnej vraždy poslanca. Adriána následne prepustili na slobodu. Bývalý pracovník z muničného skladu Lešť a príležitostný lesník skončil za mrežami. A už keď dali tú väzbu, tak už potom to už mám hlavou chodil tak, už keď si boli v tej miestnosti jednej malej v Bystrici, tak už nebolo vám jedno, už sa premýšľali, ako prečo vás, keď ste boli presvedčení na 100%, že ani som ho nepoznal, ani som do toho žiaru ja len prechádzal. Peter už bol v minulosti odsúdený za nedovolené ozbrojovanie. Našli u neho nelegálnu poľovnú zbraň. Toho času je stále obvinený, že v roku 2014 mal hodiť do dvora firmy v Detve granát. Povedali, že oni to vedia, tiež ten granát, že som hodil ja. Na kamere, keď aj bolo vidno takého páchateľa, čo tam hodiť mal granát, tak sám sebe som videl, že to ani sa na mňa nepodobá. Povedali, že tak je tam tiež pachová stopa moja, na takom steble, alebo na čom tráve to bolo. Po vyše 6 rokoch od vraždy poslanca a 2 rokoch, čo bol Peter za mrežami, sa začal súdny proces. Za likvidáciu politika mu hrozilo, že zvyšok života strávi za mrežami. Podľa vyšetrovateľa aj prokurátora dal výbušninu do auta politika. Špecializovaný trestný súd mal iný názor a Peter sa dostal na slobodu. Obžalovaný sa podľa paragrafu 285 písmeno C trestného poriadku oslobodzuje spod obžaloby. To bol asi ten najkrajší moment, keď... najkrajší bol, keď som prišiel a dceru zbadal rovno doma. Kľúčové dôkazy ako pachová stopa a výpoveď utajeného svedka aj najvyšší súd zmietol zo stola. Podľa Senátu ide o nepriame dôkazy a navyše nebolo zistené, kto a prečo si likvidáciu poslanca objednal a ani to, prečo by mal práve Peter záujem politika odstrániť. Výrok o vine nie je možné založiť len na indiciách, domnienka alebo pravdepodobných záveroch. Nebolo preukázané jednoznačne, kto sa tohoto skutku dopustil, respektíve, že tohto skutku sa nedopustil obžalovaný Peter Balaň. Keď idete po meste, aké to je? Teraz už si to veľmi nevnímam. Prvý moment, keď som išiel do Kauflandu, tak na mňa ukazovali prstom, aha, tam je ten, aha, akože ťa pustili určití policajti na čobrách, ako, keď ideš naspäť. V trestnom konaní sa bude naďalej pokračovať, prípadne bude trestné stíhanie prerušené za účelom ďalšieho zákonného postupu polície v záujme zistenia, odhalenia a usvedčenia páchateľov tohto brutálneho, obzvlášť závažného trestného činu. Prípadu bude samozrejme aj naďalej venovaná náležitá pozornosť, tak v procesnej, ako aj v operatívnej rovine. K tomuto treba len dodať, že z pohľadu trestného zákona je pri tomto konkrétnom trestnom čine premlčacia doba trestného stíhania 30 rokov. Vráťme sa ale naspäť k verziám, s ktorými NAKA po vražde politika pracovala. Stretli sme sa s ľuďmi, ktorí trvali na anonymite, no prípad dôverne poznajú. Hovoria napríklad, že podľa jedného zo svedkov sa začali istí ľudia obávať toho, že sa mladý poslanec chystal vypovedať na protikorupčnej jednotke NAKA. Človek ma oslovil cca 3-4 týždne pred vraždou Mareka Rakovského a požiadal ma, či mu viem zistiť, či v Banskej Bystrici na korupcii nemá náhodou vypovedať Marek Rakovský. Ja som mu toto zistil cez jedného známeho, zatiaľ nechcem uviesť jeho meno. A zistil som, že Marek Rakovský má ísť vypovedať, ale neviem v akej veci. Tušíte, že prečo by mal... Ani náhodou. Ako ani náhodou, že prečo na protikorupčnú, hej, a v akej súvislosti vôbec netuším. Musel tam byť veľký prúster, neviem v čom. Čo sa tu dialo? To bol nevinne. Hlavne sa to odskakalo. Za bieleho dňa, v centre mesta. To sú už veci, ktoré hovoria o tom, že to mal preukázať toho páchateľa nejaké postavenie, že je toto schopný spraviť. Je to aj nejaká výstraha možno pre nejakých ľudí? Toto slúži, alebo takýto typ týchto trestných činov slúži k tomu, aby tam aj tá výstraha zaznela. Hlavne sa to odskakalo. To v tej chvíli, ako keby si videl normálne, toto sa stalo a to týždeň sa nikto s nikým nestretával. Akože nikto s nikým. Tí ľudia, čo z niečo mali s eurofondami. Brata zavraždeného poslanca Matúša Rakovského toho času súdia aj s ďalšími ľuďmi za zneužívanie európskych dotácií. Podľa obžaloby robili vo firmách fiktívne školenia a kurzy pre zamestnancov. Keď to prepuklo, tak mladý vlastne sa zbalil na nebol schovaný v Zlatých Moravciach. Ten Matúš, ten brat, hej? Matúš, ten 3 mesiace podľa mňa o ňom nikto nevedel, akože takže nikto ho nevedel nájsť. Ale keď sa prevalil ten škandál s eurofondami? Keď sa prevalil ten škandál, myslím, že s eurofondami keď to bolo. Jak to celé vnímate? Či by ste mi vedeli?
Čo môžem povedať je to, že v tom vyšetrovacom spise sa nachádza určitý zväzok, ktorý sa celkom relevantným spôsobom zaoberal jednou verziou. Aj k tomu vypovedali určité osoby, z môjho pohľadu pomerne konkrétne. Prečo nakoniec táto verzia nebola dotiahnutá do úspešného konca, to nie je otázka na mňa. To je pozícia poškodeného ako predsedu Urbáru a plánovanie obchod Žiaru nad Hronom? To je jedna z tých verzií, o ktorej pravíte? K tomu sa nebudem vyjadrovať. Aké verzie sa ku vám dostávali? Že po meste sa určite ľudia o tom rozprávali, že čo určite to ľudí zaujímalo? Čo sa ku vám dostávalo? Tak potom boli len tie verzie okolo urbárskeho spoločenstva, ale iné verzie som nejako ani nepočul, že by nejak... Ani sa veľmi nemali chuť ľudia rozprávať na tú tému, keď mám pravdu povedať. Čo to bol strach? Alebo čo to bolo? To neviem, či to bol strach. Proste niečo, čo sme tu dávno nemali a jasné, ľudia sa boja. Preverovalo sa jeho pôsobenie v urbariáte, možné šafárenie s pozemkami. Čo nám k tomu viete povedať, čo sa týka tejto verzie? Viete čo? Takto. Asi není dobre to sa cez telefón rozprávať o takýchto veciach. Toto skončilo úplne mimo Urbáru. Tá vražda je v podstate, musíte hľadať niekde inde. Určite nie je smer Urbár. Po vražde kontaktovali, tak to je pochopiteľné, však zaistili aj účtovníctvo, aj dokumenty, ale to všetko vrátili naspäť. V inej svedeckej výpovedi sa spomína, že zavraždený právnik mal za peniaze prepísať lesné pozemky na istú ženu. V roku 2013 pred prázdninami ma oslovila zo Serede, že Marek Rakovský má prepísať nejaké lesy, že mu má dať zálohu 80 000. Povedala mi, že ju vodí dlhšie za nos a ona mu to v živote neodpustí. Ona sa pýtala, že či by vedeli Mareka Rakovského odstrániť. Oni jej odpovedali, že nie, ale že ostala jedna výbušina že tu by vedeli nás strážiť. Dojednala sa suma 20 000, ktorú aj hneď na stretnutí vyplatila do rúk. Samozrejme v tom spise som natrafil na rôzne vyšetrovacie verzie, z ktorých v podstate ani jedna nešla do nejakej finálnej fázy, pokiaľ ide o motív. Je postavené konanie v takejto veci na úroveň tej horálky. Keď to tak povieme akože natvrdo. Nie je tomu dávaná adekvátna pozornosť zjavne, lebo to vidíte, že ak také chyby vznikajú, tak vždy vznikajú len na základe nejakej nekvality roboty. Ďalší zo svedkov opísali pozadie prípravy nájomnej vraždy. Ich verzia je odlišná od tej, ktorá sa dostala na súd. Nespomínam si presne na meno, kto mal ten NVE zabezpečiť, respektíve vyrobiť. Mal to byť nejaký človek z Košíc, ktorý buď pracoval pre armádu, pre políciu a mal mať pyrotechnické vzdelanie. Si boli zohnať rušičku a taký trň, že buď otvoria pásať na rušičku, alebo zlomia zámok. Na stretnutí sa ešte dohodlo, že kde mu tú výbušninu dajú, teda na akom mieste a kde to odpália. Ja si spomínam, že kreslil aj plánik, kde parkuje ten Passat a kde Rakovský býva a kde má dojsť k výbuchu. Toto je až také divné, hej, že proste človek, ktorý si myslíte, že nemá žiadne konflikty, nemá nejakých nepriateľov, nerobí veci, ktoré by niekomu dávali zámienku alebo niečo podobné, tak vtedy sa len zamýšľate, že či to vôbec mal byť on, tak to nazvem, hej, napríklad. Hej. Ja sa čudujem skôr také veci, že málo bolo venované tomu, kde sa ten poškodený pohyboval v akom prostredí, čo všetko riešil, či mal s niekým spory a tak ďalej. V predmetnom prípade poškodeného magistra Rakovského všetky do úvahy prichádzajúce verzie skončili so záverom, že sa dostatočne dôvodne nepotvrdili. Neobjektivizovali sa dostupnými procesnými dôkazmi, teda nebolo možné konkrétnej osobe vzniesť obvinenie. Neboli zozbierané jednoznačné dôkazy, jednoducho nemôžete byť odsúdení na domnienkach, pochybnostiach a tak ďalej. Aj napriek tomu sa to spýtam, prepáčte, prečo by vám mal človek veriť, že ste to neurobili? Nemusím veriť, akože ja tomu aj neberiem. Boli tam dôkazy, niektoré, že som akože to mal spraviť, niektoré nie. To ja neviem, no, tomuto je ťažko sa vyjadriť proste. Ja viem, že som nevinný. Si bude nárokovať nejakú škodu voči štátu za to, že teda bolo voči nemu nezákonným spôsobom vedené trestné konanie. Vy nemôžete, aj keď máte už toho podozrivého, zrazu povedať, že ostatné verzie dávam nabok a nebudem ich vyhodnocovať. Toto je tá ľahšia cesta, idem tade a ostatné veci dám nabok, hentade idem, vybavená vec. Považujme za vyriešené. Ja mi ide o to, že to vyšetrovanie sa uberalo inde, ako sa malo, išli potom, čo mal ten vzťah k tomu skladu.
a namiesto toho, aby sa venovali motivu. To je celé.